nepřátelskom zajatí získal zpět svoju svobodu. Som Američan. Domov je mi cťou. A rodinu. Ale vo svete, v ktorom hrdinovia zomierajú. Čo ti to urobili? Už nič nie je tak, ako predtým. Klamstvo. Ako mám za ruku, že to urobíte? Je pravda. Kamery do každej izby. A pravda je smrteľne nebezpečná. Pracuje pre Abu Nazíra. Hrdina alebo zradca. Nicholas Brody vám vyrazí dých. Zabudni na to, že sa z toho len tak vyzuješ. Homeland zradca. Dve časti za sebou. Dnes o 22:40 na Pluske.